91,4 Rádio Prešov. Nuž priatelia, je niečo po 16. hodine a vy počúvate Rádio Prešov na frekvencii 91,4. No a ja som veľmi rád, že náš Suez dal takýto pekný podmas, pretože naozaj v tejto chvíli sa ideme baviť o téme, ktorá sa týka nás všetkých, priatelia, pretože vedľa mňa už sedí pani Viera Kolpaská, lektorka pre medziľudské vzťahy, sexualitu a intimitu, poradca a terapeut. Ak som to všetko správne povedal, prosím, opravte ma, pani Kolpaská. V najlepšom poriadku. V prvom rade som žena. Tak, v prvom rade ste ženou a ste aj poradkyňou pre sexualitu, intimitu a medziľudské vzťahy. To je naozaj téma, ktorá sa týka nás všetkých, ale rozhodne, ako sme hovorili pred chvíľou, prvne, že sme išli do vysielania, ešte stále je v našej spoločnosti tabuizovaná však. To áno. Tak čím začneme? Začneme teda, aby možno tá prudernejšia časť nášho osadenstva, ktoré nás počúva, nepovedala, že sme začali z hurta, tak začneme tými všeobecnými medziľudskými vzťahmi. A v čom vlastne spočíva vaša úloha, alebo vaša funkcia, ak to tak môžem nazvať? Pretože samého ma to zaujíma, nemám hlbšie informácie a o to viac sa teším na to, že mi to všetko vysvetlíte. Veľmi rada. Ja skôr naviažem na tú tému. Stretli sme sa tu naposledy s poslucháčmi Prešovského rozhlasu v novembri. Tam bola téma umenie milovať a mať rád, ako sa nezblázniť. To sú techniky práce s telom a hlavne nevyhnutné techniky na to, aby sme vedeli komunikovať efektívne. Ďalšie naväzujem na to, nakoľko sa blíži termín Valentína. Určite áno. Kde určite každý muž a každá žena vie, čo to znamená. Nakoľko žijeme vo veľmi krásnej dobe a roku 2013, tak moja práca, alebo skôr to beriem ako poslanie, je v tom podporiť mužov a ženy v tom sexuálnom rozvoji, pretože to je veľmi široká škála. Ja sa skôr venujem tej duševnej a posvetnej sexualite, tantrizmu a taoizmu. Je to práca so sexuálnou silou, sexuálnou energiou muža a ženy. Ani som netušila pred niekoľkými rokmi, že sa budem tejto oblasti venovať tak naplno, ale nakoľko čoraz viac absolventov, s ktorými som, alebo ľudí, ktorí prichádzali do môjho kontaktu, sa ma pýtali, ako to funguje so ženským a mužským telom, a tie odlišnosti tam samozrejme sú. Nielen z fyziotonomie, hej, z tej stavby tela, kostí, svalov, šľach, ale samozrejme aj čo sa týka tých telesných tekutín, veľa vecí máme spoločných. Čiže každá žena môže byť orgazmická a takisto aj ženy máme ženské ejakuláty, tak jak ako chlapi. Wow. Ale u tých žien je to fajn, keď ten chlap vie, ako tej žene pomôcť a ako ju podporiť v tom, aby sa rozvíjala po sexuálnej stránke. Ženy trošičku majú s tým problém, pretože nás naučili, ako máme byť krásne, múdre, inteligentné, dobré, dochvíľné a neviem ešte aké matky, staré matky, dievčatá, neviem čo všetko, ale nikto nás neučil, ako máme byť milenky. A u mužov je to tiež nápodobné, že veľakrát sa obracajú na mňa chlapi s témou, že ako sa stať obdivuhodným milencom. Wow, tak to by, myslím, zaujímalo každého nášho poslucháča a myslím, že aj poslucháčky teraz zbystrili pozornosť, pretože práve skrz tú tabuizáciu, ktorú som spomínal na začiatku, veľa ľudí možno teraz zbystrilo pozornosť, že preboha, a to by teraz po obede mali o tomto rozprávať. Práve ideme rúcať bariéry vo vašej mysli, milí poslucháči, pretože toto je téma, ktorá sa naozaj týka nás všetkých a myslím, že je dobré, že pani Viera Kolpaská prišla a môžeme sa o tejto téme baviť. Ja som naozaj napätý a teda poďme k niečomu konkrétnejšiemu. Poďme možno dať taký nejaký malý návod, ak samozrejme nebudeme zachádzať do nejakých detailov, ale možno sme tak správne naladili našich poslucháčov na to, že no teda, keď je teda lektorkou, odborníčkou na takéto veci, tak nech dá niečo do toho éteru. Takže v rámci možností, aj keď je pred 22. poďme hlbšie.
typický chlap, šup na... Ale nie. šup na konkrétnosti. Jasné, samozrejme, určite dám. Mala som tu česť, že ozaj mala som možnosť byť v prítomnosti nesmierne skvelých učiteľov, ako je Gája Poupietová. Je to sexkaučka, ktorá sídli v Prahe, je svetoznáma učiteľka sexuality, takisto učiteľ Masarovič, je to učiteľ taoistickej jogy a práce s taom a sexualitou. Ďalej psychoterapeut doktor Savčenko, ktorý otvorene sa baví o vzťahu a sexualite. Takže to všetko pospájalo kopec vecí a kopec odbornej literatúry a takisto prax, pretože som študovala aj trošičku telo cez praktické skúsenosti ako masér. No, je pravdou, že nerodíme sa so sexuálnymi schopnosťami, tie sa učíme na základe skúsenosti a praxa. Takže mala som to šťastie, že som mala vynikajúceho manžela, partnera, s ktorým sme túto oblasť rozvíjali a skúšali nové veci. No a ďalej plus tie odbornosti, ktoré som získala fakt od ľudí, ktorí mali čo dať. A zaujíma ma to hlavne aj z toho dôvodu, že na Slovensku som sa málo s takouto oblasťou stretla, takže ideme rovno k praktikám. Takže na to, aby boli muži a ženy vášnivejší, spontánnejší, otvorenejší tejto téme, pretože sexualita je iba iná forma komunikácie medzi bytostiami ako muž a žena, alebo treba žena, muž a muž. Je to voľba ich, kto sa rozhodne, s kým bude komunikovať. Ja nedávam cedulky, dávam skôr len nejaké skúsenosti, ktoré som mala možnosť vidieť, zažiť a prežiť cez vlastné telo. Takže dôležitá je psychohygiena, to vedie, to znamená, u mužov sa často prejavuje to, že tie emócie by chceli prežiť prostredníctvom sexuality. Takže je dôležité, aby predtým, než pristúpili k žene, vedeli, ako funguje to jej ženské telo, vedeli pracovať so svojím telom, vedeli pracovať s dýchom. A tie techniky, ktoré som sa ja učila, ďalšie meditácie, to boli veci, kde sa človek je dôležité, aby sa stíšil, aby sa na to pripravil, aby si našiel miesto, kde nebude rušený. A zase sú aj takíto, ktorí holdujú aj extrémnostiam, ale oni to ako extrémne ani neberú, že proste hľadajú aj miesta, kde sú netypické a majú radi to aj treba z náverenosti, takže to je každého slobodná voľba. Ja skôr tie techniky, ktoré aplikujem alebo ktoré odporúčam, tak to sú veľmi krásne priestory, kde estetika je na prvom mieste. Takisto k tomu zmyselnosť, hudba, kvetiny. U mužov veľmi vzácne vedieť, kde tie erotogénne zóny u ženy sú. A takisto existuje polarita, jak v magnetizme, plus a mínus, vedieť, kde tie plusové centrá u ženy sa nachádzajú. A doporučujem neponáhľať sa, pretože u ženy to funguje úplne ináč ako u vás chlapov. U vás to rýchlo vzblkne ako plameň. Áno. A žena potrebuje trošku dlhší čas na to, aby prišla do varu, aj keď každý vieme, že 80% nášho tela tvorí voda. Tak práve, že ženské srdce ale tá sexualita sa otvára cez jej srdce, takže je plusové centrum, už teraz prezradím, je srdiečko, plúca, krk, uši, lásky. A u mužov práve tá spodná časť v oblasti pánvy, to sú semeníky a pohlavné orgány, ale tiež aj muži sú veľmi citlivé bytosti, takže aj oni vstupujú do tejto komunikácie veľmi citlivo, obozretne. A tiež je dôležité vedieť sa dohodnúť, kto čo má rád a komu čo vyhovuje a čo ho potešuje. A to by som povedala, že u ľudí je najväčší problém vedieť komunikovať, čo cítiť a čo by chcel zažiť alebo vyskúšať. Tak v tomto vám určite musím dať za pravdu, pretože jednou z najväčších bariér medzi ľuďmi je práve komunikácia a nehovorím naozaj len o sfére intimity alebo sexuality, ale myslím, že nejaké tie návody, možno aj v spojitosti s blízkosťou termínu Valentína si povieme aj po pesničke, keď si naši poslucháči rozdýchajú to, čo my tu preberáme takto zavčasu. 91,4 Rádio Prešov.
No už priatelia, je niečo po 4:30 a u nás v štúdiu je stále hosťom Viera Kolpaská, lektor, masér, poradca a terapeut sexuality a intimity a medziľudských vzťahov. Myslím, že tí, ktorí nás počúvali aj pred pesničkou, určite zbystrili pozornosť a čakali, kedy končí táto skladba, aby sa dozvedeli opäť niečo nové, lebo naozaj máme tu veľmi zaujímavé témy, čo sa týka medziľudských vzťahov, sexuality a intimity, práve skrz to, že sa blíži termín svätého Valentína alebo valentínsky deň 14. februára. Myslím, že by som teda vašimi ústami, mojimi ústami, ale vlastne za vás sa opýtal pani Kolpaskej na nejakú tú možno pomoc, ak to tak nazvem, alebo radu, ako možno spríjemniť toho Valentína, alebo ako veľmi milo prekvapiť partnera. Partnera či partnerku? Partnera alebo partnerku, nechám to na sexuálnej orientácii našich poslucháčov. Každopádne všetky tri kombinácie sú dnešnou spoločnosťou akceptované. Takže myslím, že všetky tieto tri možnosti, dúfam, že teda štvrtá nie je SOS. A keď je, tak nie. Medzi našimi poslucháčmi, každopádne, aby sme to teda nejak uzavreli, je jedno, či nás počúva gej, lesbička alebo heterosexuálny Všetkým prajem dobrú chuť do sexuálneho intimného života. Tak, ja napodobne. Ale určite všetci tí chcú oslaviť Valentína a práve v takýchto sviatkoch, ktoré sú viac zamerané na emotívnosť a vlastne tento sviatok je úplne zameraný na záľubencov, tak chcú jeden druhému troška okoreniť ten sexuálny život alebo spríjemniť. Určite súhlasím s tým a práve preto ma moja práca alebo moje poslanie tak potešuje, pretože môžem odovzdať to, čo potešovalo mňa, takže nebudem tu dávať nejaké striktné rady, pretože každý jedinec veľmi dobre pozná svojho partnera, alebo ak nepozná, tak máme 5 krásnych zmyslov a keď nefungujú 5, tak je 6, takže určite viete, čo váš partner rád počúva, alebo ktorý zmysel má viac vycibrený, či je to zrak, sluch, čuch, mat. A 6. zmysel je to zmysel pre humor, to znamená, môžete si vytvoriť alebo vymyslieť niečo kreatívne, tvorivé, medze sa nikomu nekladú, ale ozaj nejednať to ľudské pozorovanie, od čoho sa odlišujeme od zvierať, to je tá komunikácia, spýtať sa ešte pred Valentínom, čo by ti, miláčik, urobilo radosť, čím by som ťa mohol potešiť. A možno aj inšpiráciou pre nich bude aj prednáška, ktorá bude o chvíľučku v miestnom Efezuse, kde už budem do hĺbky viacej sa venovať ľuďom. Ženy sú viac menej na kvetiny, na hudbu, pretože ich zmysly viac menej sluchové sú viac vycibrené. Muži skôr na tú dotykovú a sexuálnu určite. Takže určite možno nejaká erotická pomôcka treba. Tak, priatelia, ja som skôr za živú energiu, akože za sprítomnenú v ľudskom tele v každom prípade, ale fakt ozaj niekomu niečo diktovať nemá zmysel, pretože ozaj, keď toho partnera poznáme, alebo aj či nepoznáme, tak pozorovacie schopnosti určite nesklamú. Určite áno. Teda opäť sa vraciame nejakým tým oblúkom k slovu komunikácia. To je asi naozaj základ všetkého. Najdôležitejšia aj zvieratá komunikujú prostredníctvom ry. V prírode aj ten samec proste vycíti, ktorá samica mu je príjemná. A takisto to funguje aj v našej ríši, hej, medzi mužom a ženou. A tie pozorovacie schopnosti a takisto čuchový kanál, hej, že komu sa čo páči, komu čo vonia. Hej. Práca s telom a intimitou je jedna z najefektívnejších ciest, ako posiliť svoju životnú silu a inšpiráciu. Hej. To možno málo kto vedel, že sexuálna sila je najsilnejšia sila, ktorou môžeme revitalizovať, liečiť, transformovať, uzdravovať, dokonca bohatnúť, hej, pretože keď vieme efektívne pracovať s telom, telo je ako hudobný nástroj, keď sa vieme dotýkať týchto častí, tak vyčarujeme nádherný úsmev u ženy, hej. Takže... Úplne úžasné. Ja neviem ako vám, milí a takisto priatelia. u muža, samozrejme. Určite áno. Neviem ako vám, ale mne sa to veľmi dobre počúva a každopádne
toto nie je posledný krát, čo pani Kolpaska prišla k nám do Rádia Prešov. A určite z nej pomaly, ale isto niečo vyťahnem, pretože stále ideme dookola. Stále ideme dookola, ale ja myslím, že niečo predsa len pre vás vybojujem. Možno už v ďalšom vstupe, v ktorom sa budeme ďalej rozprávať, ale prvne, že ukončíme tento druhý vstup. Bojovník. Vždy som bol, pani Kolpaska, a dá Boh, že aj zostanem bojovníkom. A väčšinou lobujem za našich milých poslucháčov, pretože vďaka ním a kvôli ním sme tu v prešovskom éteri ako lokálpatriotistické, lokálne, domáce prešovské rádio. Tak, milí Prešovčania, možno ešte na záver tohto vstupu by sme mohli povedať taký ten rozdiel, pretože o tom sme sa rozprávali cez pesničku, to naši poslucháči nepočuli, že veľa z nich by vám možno oponovalo tým, že ale veď také rýchlovečky sú úplne úžasné a úplne postačujú, ale predsa len to, čím sa zaoberáte vy, je asi troška iný level. Nemám nič proti rýchlovke, je tiež príjemná. Tak, myslím, že tá odpoveď tu už zaznela, ale teraz je potvrdená v éteri. Ako náhle sa dvaja dohodnú, nie je na ničom problém. Tak, určite áno, ale predsa len na vašich prednáškach sa asi tematikou rýchloviek veľmi nezaoberáte. Prečo nie? Určite veľmi rada. Ja som tvorivá, kreatívna, nemám s ničím problém. Jasné. Tak veľa tantry by sme asi nenašli v rýchlovke niekde v prezliekacej kabinke, ale dobre, hádam sa niečo podarí, milí poslucháči, vyťahnuť s pani Kolpaskej v tom treťom vstupe. Každopádne táto pesnička je len a len pre vás všetkých ako malá motivácia možno už na dnešný večer, ak nie na toho Valentína. 91,4 Rádio Prešov. Vy stále počúvate náš voľňák na frekvencii 91,4 a v druhej hodinke je našim hosťom pani Viera Kolpaska, lektor, masér a poradca, dokonca aj terapeut, aby som na nič nezabudol. Sexuality a intimity a medziľudských vzťahov, o ktorých rozprávame už hodnú chvíľu. Ak ste prišli k rádiám len teraz, myslím, že ste hádam aj o niečo prišli, pretože myslím, že takáto téma nie je tak bežná vo vysielaní Rádia Prešov, hlavne v poobednejších hodinách, ale je to bežnou súčasťou našich životov a ja som veľmi rád, že pani Kolpaska prijala naše pozvanie a určite tu nie je posledný krát. Tak, v poslednom vstupe by sme sa mohli dotknúť ešte tej otázky sexuality, ale nielen v tom prvoplánovom poradí, ale moja otázka skôr bude smerovať na to, vy ste to už tak okrajovo spomenuli aj v predchádzajúcom vstupe, že sexualita vlastne má aj iný efekt ako len to prvotné potešenie tela však. Určite áno. A ako to prebieha? Vy ste spomínali, že sa dá dokonca sexualitou liečiť. To určite je zaujímavé pre našich poslucháčov. Áno. Najprv poviem, prečo som sa ja o to zaujímala, pretože mi veľmi záležalo na mojich priateľov, známych, takisto rovnako na svojom partnerovi. A keďže som si všimla tie zmeny tým, že človek sa vyvíja, rastie, môžem použiť slovo zreje namiesto stárne, tak tá energia, práca s tým telom, aj to telo sa mení. Väčšinou sme zvyknutí podávať práci určité výkony, na základe ktorých musia byť určité výsledky. Bohužiaľ aj v tej sexualite je to o tom, že väčšina sme boli zameriavaní na ten výsledok, aby posledný efekt bol ten orgazmus, ktorý väčšina žien niekedy, poviem vedome, predstiera, len aby uspokojili partnera, aby v dome bolo všetko v poriadku, takže veľakrát aj proste k tomu sexuálnemu aktu pristúpila na základe toho, aby proste nebol oheň na streche. Takže preto som sa zaoberala aj trošku do hĺbky, pretože som vedela, že ako máme reflexné plochy na chodidlách, na tvári, na rukách, rovnako reflexné plochy máme na pohlavných orgánoch. V tejto oblasti pánovej u mužov sa najviac potlačajú emócie, pretože mužom sa nedovolovalo toľko prejaviť svoje emócie ako smútok, žiaľ, bolesť. Muži sú nesmierne citlivej bytosti, ja s nimi nikdy nebojujem, lebo nemá to zmysel, majú ďaleko väčšiu schopnosť síly, takže nemá to zmysel, ale ženy sú obdarené vnútornou silou. Ak sú dostatočne múdre, vnímavé, tak nemajú potrebu bojovať, lebo slovo boj vždy spôsobovalo rany, utrpenie, bolesť, krvi, prelievania a väčšinou tie ženy zostávali samé
bez partnerov. A tie ženy, ktoré mali tú možnosť byť v prítomnosti muža, tak veľmi dobre vedia, že keď muž je citlivý, vnímavý a pozorný, tak na základe dotyku môže tú ženu rozvinúť do oblasti absolútnej kreativity, múdrosti a bohatstva. Väčšinou ženy, ktoré sú sexuálne založené, sú veľmi inteligentné ženy, veľmi pekné a aj veľmi múdre, to znamená to, čo sa naučili, vedia používať v praxi a u mužov to rovnako funguje. U mužov sa prostredníctvom sexuálnej sily a vedenia tej sily otvára to srdiečko, tie city sú ďaleko vnímavejší, pozorní, citlivejší, nemajú potrebu nejak zápasiť, ale na nich to už aj vidieť, že proste práca s tým fyzickým telom, väčšinou títo ľudia, chlapi robia bojové umenie, cvičia s tým spodným tantienom. Takisto ženy, či už je to yoga, tao yoga, orgazmická yoga, vedomé tance, orientálne tance, ktoré podporujú to pánvovedno a prácu s ním. Tak toto sú základné veci, ktoré by mali vedieť všetci tí, ktorí obľúbujú sexualitu a chceli by v tej sexualite byť naďalej vitálni, zdraví, až pokiaľ sa ich duša nerozhodne vystúpiť z tela a opustiť fyzické telo. Wow, tak ja myslím, že takto nejak môžeme dnešné rozprávanie s pani Vierou Kolpaskou aj ukončiť. Ak by ste predsa len chceli vedieť, už o 5:00 sa pani Kolpaská ponáhľa na svoju prednášku, na jednu z prednášok, ktoré samozrejme máte možnosť navštíviť a dozvedieť sa tak oveľa viac. Každopádne, ako som spomínal, pani Kolpaská tu určite nie je posledný kráčový na to. Mám pre vás ešte milé prekvapenie, pretože je Valentín. Mám rada darčeky a chcem byť štedrá. Ja mám príjemné zážitky z prekvapení. Takže priniesla som veľmi jednu krásnu knihu pre ženu. Volá sa Obdivuhodná žena, ktorú napísala moja priateľka. Určite ju v obchodoch nenájdete, nedá sa kúpiť. A takisto od môjho učiteľa, doktora Savčenka, vynikajúcu knižku. Odo mňa darček, a môže si niekto, kto sa dovolá do rádia a bude mať nejakú otázku, alebo proste len tak to už nechám na rádio Prešov, darčekovú poukážku, či už na individuálnu konzultáciu, masáž, alebo vzdelávací kurz, alebo seminár. A máme tu aj cenu techu, prasiatko pre šťastie a srdiečko. Úplne nádherné, malé, rúžové, plyšové prasiatko, ktoré donesla pani Viera Kolpaská. A určite... To ti venujem, chceš? Úplne sa na teba podobá. Tak berieme späť, prasiatko už nie je cenou, už je moje. Tak ďakujem veľmi pekne za veľmi milý darček. Vraj sa na mňa podobá, no dobre, tak... Keep smiling, ako sa hovorí. Ale ja myslím, že celé rozprávanie s pani Kolpaskou bolo veľmi príjemné a preto jej poslednú intervenciu odpúšťam takto v éteri. A budem veľmi rád, ak príde opäť k nám do Rádia Prešov a myslím, že naozaj nie je posledný krát v rádiu. Môžem na záver ešte niečo? Samozrejme, nech sa páči. Prajem všetkým, nielen poslucháčom, ale tí, ktorí si to možno neskôr budú môcť vypočuť, kde si to už nechám na Rádio Východ. Krásne, nielen krásneho Valentína, ale krásne lásky plné vzťahy, plné dotykov, nehy, city, bez telesných búračiek, aby sa vám krásne žilo, pretože keď budete mať krásne vzťahy, bude sa vám krásne aj pracovať a tvoriť a budete bohatí a štedrí, nielen k sebe, ale aj k tým svojim milovaným. Priatelia, neviem ako vy, ale ja už som myslel niekde na valentínskej party a hlavne po nej. Určite v tejto chvíli chcem poďakovať pani Viere Kolpaskej za návštevu v štúdiu Rádia Prešov, lektorke, masérke, poradcovi a terapeutke sexuality, intimity a medziľudských vzťahov. Nuž, priatelia, keďže ešte máme ďalšie povinnosti a kopec telefonických súťaží a pani Kolpaská sa ponáhla na svoju prednášku, ktorú má už za pár minút, tento rozhovor ukončíme, ale s vierou, že čoskoro nás poctí svojou návštevou opäť a budeme s nej môcť vytiahnuť nejaké tie tajomstvá opäť. Veľmi rada, nemám problém. Ešte raz ďakujeme za návštevu štúdia a želám všetko dobré. Ja, všetko dobré, ale tréning pred Valentínom padne vhod, takže nemusíte čakať na Valentína, takže si to môžete užiť aj dnes večer, dnes je streda. Tak, priatelia, toto bola výzva, takže krásny večer vám od pani Kolpaskej, ktorej v tejto chvíli veľmi pekne ďakujem za návštevu štúdiu. Dovidenia. 91,4 Rádio Prešov.